Bol to 21. február, presne pred 6 rokmi, bola takisto streda, rok 2018. Ja som prišiel do rady a moja kolegyňa mi vtedy povedala o tom, čo sa stalo. Povedala mi o chladnokrvnej vražde novinára a jeho snúbenice. Pamätám si na tie negatívne, hrozné, smutné pocity, ktoré sme prežívali my v práci. Boli len slabým odvarom toho, aké pocity museli prežívať rodičia Janka a Martiny. A tie pocity prežívajú bohužiaľ ešte aj dnes. Vítame medzi nami rodičov Janka Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Vítajte. Dobré ráno. Dobré ráno vám želáme. Tomáš to už povedal, pre mňa je to až neuveriteľné, pretože mám pocit, že sa to stalo včera a ubehlo 6 rokov. Ako sa cítite aktuálne? Zmenilo sa niečo počas tých rokov? Práve naopak, je to ešte horšie. Myslím, politická situácia. Mm-hmm. Je to čoraz, čo deň, tá horšie. Vy ste boli na niekoľkých pojednávaniach, ktoré riešili práve tento otrasný, brutálny čin. Čo bolo pre vás najťažšie v rámci toho byť tam, sledovať to? Všetko bolo ťažké, ale najťažšie bolo snáď, keď... Či Marček. Marček rozprával, že jak ich vraždil, hej, že... Vykonávateľ vraždy. Hej, že napríklad, že jak zabil Janka a potom rozprával, že slečna Kušnírová vybehla na chodbu, prosila o život a tak sa mu podarilo nakoniec dobre streliť do koreňa nosa. Tak toto sme už nedali, to potom sme, keď to bolo opakovanie, to sme vychádzali vonku, bo to sme nemohli počúvať. Pán Kuciak, čo cítite s odstupom času po 6 rokoch? Čo cítim? Začínam cítiť beznádej. Doteraz som bol dosť veľký optimista, ale keď sa teraz pozrieme na to, že vlastne právny zástupca Kočnera je priamo poradcom premiéra. Ľudia, ktorí vlastne tento systém stvorili, sú znova pri moci. Mení sa ten trestný poriadok. Hrozí aj výmena prokurátorov dozorových. Rozhodnutie najvyššieho súdu je nedohľadne, takže ja mali strácam nádej, že sa kedy pravdu dozvieme. Predpokladám ale, že predsa len nejaká malá nádej vo vás určite ešte žije a existuje, pretože ste aj tu v Teleráne. Treba si túto udalosť pripomínať, hovoriť o nej, aby sme jej nezabudli. Čo očakávate možno v najbližšej dobe, že by sa mohlo udiať v rámci aj nejakého pojednávania a podobne? Tak mal by rozhodnúť najvyšší súd. Predpokladá sa, že niekedy teraz na jar. No a uvidíme, jak sa to zvrtne, či to, jak to vrátia. A kde to vlastne vrátia teraz, keďže sa špeciálna prokuratúra pravdepodobne zruší. Ťažko povedať, nevieme to odhadnúť. 6 rokov je na jednej strane veľmi dlhá doba, ale na druhej strane je to zanedbateľný čas vzhľadom na to, čo sa stalo. Hovorí sa, že čas lieči. A keď to poznáme mnohí v mnohých situáciách, že čas dokáže vyliečiť, tak niektoré rány sa asi nedokážu ani po 6 rokoch, ani po 60 rokoch zaceliť. A pani Kuciaková, ako je to? Je čas tým liekom v takejto situácii? Je to také, ako keď si sestra povedala, že človek si hrane otrie, ale myslieť bude na to stále. Chcem sa opýtať, pani Kušnírová, ako vnímate tú situáciu? Pre mňa nepochopiteľné, ale chcem sa na to vás opýtať. Ja to nerobím, ale všimol som si, ako ľudia reagujú na sociálnych sieťach. Už len o zmienke, kedy sa snažíme si pripomenúť tento ohavný čin a pripomenúť si to, ako bola naštrbená sloboda na Slovensku a ako bola, čo všetko to spôsobilo. A mnohí ľudia na Slovensku hovoria, veď ich už nechajte tak. Áno, na pokoji. Dá sa to nechať na pokoji niečo takéto? Nedá sa, lebo tí ľudia neprežili toto, čo my, ani z malička. Ja len poviem toľko, že mne keď so mnou veľmi mladý manžel a prišla moja svokra a povedala mojim deťom Martinke i Lukášovi mne, že čo vám zomrel otec a tebe muž. Nedokázala som to pochopiť. Poviem pravdu, hnevala som sa na ňu. Ač keď to, čo stalo mne, vtedy som ju pochopila, že čo ona vtedy prežívala, to bola prirodzená smrť, hej.
vtedy som ju išla odprosiť na cintorín, že by mi odpustila, že som sa na ňu hnevala. Uh-huh. Takže si myslím, že ani tí ľudia nevedia, o čom hovoria. Preto len sme sa aj rozprávali aj pred vstupom o tom, že aj keď človeku odíde niekto blízky, napríklad v rámci nejakého ochorenia, je to hrozné. Možno to aj očakáva a aj takto prežívanie je veľmi náročné, lebo je to veľká rana. Toto je niečo, čo si my nevieme nikto predstaviť. Čo vás teraz tak možno, hovorili sme o tej malej nádeji, ale drží, nechcem ani povedať, že v pohode, lebo zrejme toto u vás zatiaľ nenastalo, ale je niečo, čo vás energiu. Ešte poteší v rámci bežného dňa? Tak samozrejme moje pracovné povinnosti, keďže mám tie malé detičky, mám teraz jednu takú slečnú, ktorú som si zobrala do náhradky, vnúčata, hej, že ten bežný taký rodinný život. Ale na druhej strane to, že sme spolu, že spolu bojujeme, aj napriek všetkému sme stále spolu, tak ako to chceli Janko i s Martinkou. A proste jednoducho sme si dali záväzok s Kuciakovcami, že my to nevzdáme. Pokiaľ budeme vládať, akokoľvek trošku zdravia budeme mať, tak budeme stále sa. Lebo to boli naše deti, oni neurobili nič zlé. Aby sme sa museli za nich hanbiť, alebo aj tak hovoria ľudia, že prestať o tom rozprávať, práve naopak. Mm-hmm. A určite oni by to tak chceli, že by sme to, napriek tomu, aké boli a vedeli, že aké sme my rodičia, mm-hmm. tak určite by očakávali aspoň odo mňa Martinka, že mami, to nemyslíš vážne, že ty si doma sedíš a, hej, a nič neurobíš pre nás ako matka, ako rodič. Mm-hmm. Ste mi v podstate odpovedali na moju ďalšiu otázku, pretože som sa chcela aj opýtať. Pán Kuciak, mali ste niekedy už toho všetkého dosť a možno ste začínali rozmýšľať nad tým, že to jednoducho vzdáte? No nie, tak to sa mi ešte nestalo nikdy. Lebo ja mám ešte jednu takú vec, ktorú som si spravil, že ja sa vôbec vyhýbam Facebooku, nechodím tam. Dobre robíte. A vlastne tej psychohygieny. A odjakživo som mal skôr radšej taký pramistik, že sa hovorí z očí do očí, ako počúvať niečie, koho nepoznám a vyjadrovanie k tomu, čo sa stalo alebo nestalo. A keď sa vrátime k tomu, že vlastne ľudia teraz reagujú tak, ako reagujú, ja osobne vidím príčinu v tom, že čo sa stalo. No. Vtedy, keď už boli vlastne zosobnení tí, čo vykonali vraždu a cez nich aj objednávateľ, sa začali diať zvláštne veci. Rozpustil sa vyšetrovací tým Kuciak a skrátka no, hralo sa o čas. No, vedno, že niektoré tie časti prípadu si prebrala inšpekcia, dopadlo to tak, ako to dopadlo. A medzi tým už nastúpili tí tmári, ktorí tam začali po internete akadaj vypisovať, že to bolo všetko inak. A všelijaké nové a iné možné. A keď sa priamo predstavitelia štátu vyjadrovali takým spôsobom, ako sa vyjadrovali, že hľadajme za tým niečo iné a je to príprava štátneho prevratu a podobné veci. Ja som si odsedel všetky tie pojednávania a mal som možnosť vidieť aj reakcie na výpovede tých svedkov, tak, lebo sledoval som aj tých občanov a nespoň som sa snažil. A som na 100% presvedčený, že objednávateľom je Kočner a s tým už nikto nebude. A spol. Veríme, že tie pojednávania sa posunú správnym smerom, ale aby sa aj nezabudlo na tento ohavný čin, tak ste sa rozhodli, že dom Jana a Martinky, ktorom spolu bývali, sa zbúra a postaví sa tam pamätník. Už sa to všetko zrealizovalo? No tu skôr Jožko má tie informácie. Zatiaľ sa zrealizovalo územnoprávne rozhodnutie, to sa tomu sedelo momentálne, sa bude vypisovať asi súťaž pre zhotoviteľov. Vlastne ten vizuál toho pamätníka sa vyberal asi 50 návrhov, bol som v komisii aj ja. Bolo to zastrešené cez architektu, ako sa volá ten hlavný ústav architektov u nás. Mi to nejak vypadol ten názov, boli tam výtvarníci, boli tam krajinní architekti a vybral sa ten výber. Je to vlastne tá skupina, čo stavala nový pamätník v Banskej Bystrici, ten pamätník SNP. Vybral sa taký vizuál, ja som pôvodne mal zámer, aj som to chcel presadiť, že by bol tam len obyčajný park
otvorené, že by si tam mohli posedieť aj matky s deťmi alebo niečo podobné. Ale keďže sa toho ujal samosprávny Trnavský kraj, tak sa chcú niečo podobné tam urobiť, ako je vlastne v Seredi ten pamätník holokaustu, že to je vlastne v blízkosti toho a bude to tak ako prepojené, ako pamätník slobody slova. My vám ďakujeme, že ste prišli medzi nami, medzi nás. Tie všetky komenty, ktoré sú smerované aj na nás a hovoria, dajte im už pokoj, nedáme im pokoj. Pretože ak by sme im dali pokoj, zabudneme na to, čo sa tu udialo a potom sa veľmi ľahko môže stať, že história sa opäť bude opakovať. A to u nás na Slovensku určite nechceme. Veríme, že sa to nestane. Ešte raz ďakujeme, že ste prišli. Držíme vám takto palce, aby ste mali čo najviac sily bojovať ďalej aj za Jana a Martinku.